Rádiožurnál Počasie. Zajtra oblačno až zamračené a na mnohých miestach dážď alebo prehánky, na krajnom severe aj výdatné zrážky, na juhozápade spočiatku zmenšená oblačnosť a zrážky ojedinelé. Ešte raz u tebe príde. Savana pumpa, vajčiaci. Počkaj, stop! Ešte raz. Tak. Savana pumpa, vajčiaci. Savana. A sme tu. Čo je? Čo sa deje? Si normálne nejaký vyrastený, alebo čo? Hej. Vývoj není mýtus. Tak to tak má byť. Urob mi dve prepečené premilku, prosím ťa. Jaj, chlapci, chlapci. Čo sa deje? Vyškerený jak lečo? Tak dnešolka, čo vám poviem? Ide to ako po masle. Ráno som vybehol na Milku, hneď bol sexy. Potom som si dal sprchu, teplá voda tekla, to tiež není samozrejmosť a v robote som zarobil rýchlo a dobre. Tak to sa ti smeje samo. Tak slnečko náhnoj, Jari, ne? No, ale ten sexy. Ten sexy ti závidí, no porozprávaj ešte. Musí sa snažiť, chvíľočku som mu naháňal po byte, zase nejde to úplne samé od seba. Dneska ti ma ani tie noviny nerozháďu. A to si drž toto. To si drž. Ježiš Mária. Hegerov plán. Čo to je? To znie ako plán na ovládnutie južnej pologule, ty koksa. 7,5 miliardy z EU. Hej. Počkaj. Teraz vyzýva ľudí diskutovať. Hej. A kedy je a kde? A ne teba, odborníkov. Počúvaj, ty sa vo mne dosť mýliš. Náhodou na míňanie peňazí ja som preborník. Hej? Aj ty nie. Však ty no, tam vy dvaja. A kde by si to dal, keby si bol heger? Keby som bol heger? Keby si bol heger. Do zubov. Má v nich ešte medzery. Prepač, to mi nedalo. Hej, lebo ty máš výstavný chrup. Do ciest by som to dal. A koľko sa už načgalo do tých ciest? Ale čo sa postavilo? Hovno sa postavilo. Však máme najdrahší meter diaľnice na svete. Tie Košice ako by sa vzdialovali, nie? Však aj Papuáci by to už mali dávno hotové. A my furt nič. Furt len traktodrom. Chlapci. Bože, Slovák vyhral 59 miliónov v euro v jackpote, ty kokso. Že sa tešíš, aké by si to vyhral ty? Však vyhral to Slovák, ja som Slovák, ty Slovenka, podaj ručku, tešíš sa s ním. Tešíš sa s ním, ale on má tie peniaze, no? Tak on už má svoje eurofondy. Má len pár dní na to, aby sa prihlásil. Ty vole, 59 milónov. To môže byť. Ten človek kľudne môže byť medzi nami. Možno tu bol dneska s nami, čo ty vieš? Hoci kto to môže byť. Ty to byť nemôžeš, to by si tu nepočítal žuvačky. Jari. Jari. Čo? Nie si to ty, ten euromilionár? Čo? Ja som ženatý, mne by to aj tak nepomohlo. No to som si myslel. Niekto ti zvoní. No, to bude pre mňa. Ja ti tam zváraš. Na čo, som sa... Sekol, čo to máš? Môj obed. Šenice, tak by som si dal. Ja sa nestiel cez deň najesť, furt tu behám. Ale prosím ťa, čo to ty beháš, kade v tomto priestore? Okolo Jariho na najvyš. Čo sa tu nabehám? Stojany, mrazák, tovar, kasa, hajzle, bagety, sklady, dezinfekcia, všetko. Behám jak lasička. Kamaráde. Máme kvôli korone komplexnú inventúru, tak musím zisťovať, či sme v pluse. Ak chcú znižovať stavy. Čo my s Jarim budeme robiť, keď to tu zavrú? Kam budeme chodiť na pivo? Kam budeme odchádzať a schovávať sa pred ženami? Ale
Neviem, čo budete s nimi sedieť doma. Rob tú inventúru, aby si bol v pluse. Musíš vytvoriť ilúziu zisku ako Kažimír. Jak sa robí ilúzia zisku? Ja neviem, však ty to musíš urobiť. No toto už naozaj máme také hrozostrašné podmienky, že nám ľudia začínajú odchádzať za oceán. Aj pumpári, nie len lekári a vedci. Však neboj sa, oni sa všetci vrátia. Aj lekári, aj v lekári, aj pekári. Začne oteplenie globálne, začne stúpať oceán, radi dojdu domov. Toto bude ešte jari, toto bude zasľúbená zem, tu bude radosť žiť. Len treba, poviem vám, jak je, správne využiť eurofondy. Teraz to má celé Remišova v rukách. Ona je ministerka pre one, toto investície. Ježišu, Remišova? Jasne, neboj sa, ona bude ešte zachrumkavú v parlamente, každý si bude kamoš, jak hujer. Pár švestiček ze svoje zahrádky, Verunko, miliónek, tak. Hádaj na stokrát. To má Veroniku rád. Každý ju bude mať rád. Tak, tak. Dobrý večer. Dobrý. Ježiš. To tvoje dobrý večer, vínečko. Áno, vínečko. Už je zasa na mieste. Áno. Dobrý večer. Dobrý. Vítame vás tak. A čo to počujem? Gypsy Kings z brúšku vyhrávajú. Čo? Áno. Takže, dve bagetky, ešte k vínečku, aby nebolo smutno. Dozajtra spotrebovať. Aha. Pani manželka, ako sa má? Joj, píše pamäti. Mhm, teda. Tak to budete mať čo čítať počas dlhých zimných večerov, čo? No, tak to si asi veľmi dlho nepočítam, lebo ona asi má toho Alzheimera. Alzheimera, teda. To by ste neverili, Ujo Vojto. Najnovšie výskumy, marhulové tyčinky pomáhajú Alzheimerovi, teda liečbe. Skutočne? No jasne, nech sa páči. A pošleme pani manželke aj čo? Takýto časopis špeciálny. Keďže má Alzheimera, môže ho čítať viackrát poprvýkrát. Nech sa páči. Ja, to je od teba veľmi milé, že je, sa je. Tak o nás staráš. Starosť, dobro, ochota, 15 eur. Eur. Eur, 15 eur, tak správne. A vieš, že práve toľko mám? tak. A mám aj gratis. Táška gratis minula. Tak. Ďakujem veľmi. Ďakujem, všetko dobre. Ďakujem. Pekný večer. Dobrú chuť. Dovidenia. Dovidenia. Dobrú noc. 15 eur, tak ty potrebuješ zarobiť, ako hovoríš, a dáš mu tovar za 15 eur. Si mu mal dať celý regál. 15 eur, viac nemá. Mám to odsledované. Stará mu dáva len 15. To má dobre, mne dáva len 4. Chudiaci. Sú rafiky. A to si videl, čo bolo pred tým úradom vlády? Videl, Kriste Ježišu, ja som tam viezol takého ujca. Pekne bol oháknutý, sviečka mu v ruke horela, že na protest ide. A keď to tam zbadal, sviečku sfúkol a hneď sa trepal domov. Vieš čo, to ti tam bolo, ako keby vybuchla zoo. Mreže, oheň, deti, no všetko. A tie tam bliakali do megafónov také sprostosti, že keby som ja také niečo trepal ako decko, tak ma tatko tak vyfliaska, že doteraz nosím zuby na reťazke. No však, ale to ich tí rodičia húckali. Res? Ale už to riešia policajti. Však áno. Lebo tí rodičia by si teda zaslúžili, to ti poviem. Neboj sa, však tie deti ich raz nakopú do Rici. Ale že vraj tam boli aj normálni, slušní ľudia protestovať. Počúvaj ma, každý normálny človek, ktorý to videl, sa otočil na opätku a s hanbou trielil domov. Jak aj ten môj ujco z taxíka. Tam, keď sme šli na perách, mal kto zapravdu horí, ale išli sme naspäť a v hlave mu muselo hrať zhasni aspoň kúsok. Sviece. A vlastne oni tam za čo boli protestovať? No tak proti rúška. Protestovali. Jak však všetci mali rúška? Tak proti... Jak môžem v rúšku protestovať proti rúškam? Lebo oni si myslia, že COVID je len chrípka. No a vidíš, toto je paradox. Myslím si, že COVID je chrípka. Idem protestovať proti COVIDu, rovná sa protestujem proti chrípke. Polejem ma vodné delo, zmoknem, nachladnem, dostanem chrípku, ležím doma. Keby som nešiel protestovať proti chrípke, tak ju nemám. Sedím doma, nemám chrípku, nemusím proti protestovať. No, tak áno, hej, trošička to zľahčuješ, ale čo má povedať tá rodina, tie deti toho 48-ročného doktora Zoravy, vieš? Že už ani to staré dobré na Orave zdravo neplatí. Dobrý večer, prosím vás, ja by som na toaletu len potreboval. Ja, nech sa ľubí tam. Ďakujem pekne.
Hovorí. Klobásku, pán Kostner. Nie? Naozaj? Ale tak aspoň dáku tyčinku proteínovú. Máme ich tu dosť. Ďakujem veľmi pekne. Všetko dobre, majte sa. Ale no tak hádam si aj niečo. Kúpite, mladý pán, nie? Ešte presne, skončíme na manévroch, však to je minister. Nie, pravdu má, fakt. Dám si hotdog s kečupom. Jasné. Ale ste to vy, minister obrany, že? Som tu, ja. Jaroslav Naď, že? Som tu. Teda, že nie ste Maroš Naď, by ste boli Naď Maroš. To som ešte nepočul. No, vidíte. Tak ale zase, pán Naď Maroš, nečakajte žiadny gastrozážitok. A keď vás tu už máme obidvoch, veď iste aj vy viete, ako ide to testovanie na Orave? No, ide. Ide to pomaly, ale isto. A makajú všetci? Aj Matovič maká ako Šroba? Všetci makajú, aj zdravotníci, aj vojaci, všetci makajú, aj Matovič maká ako Šroba. A robí dobré výčery, Matovič? Matovič robí jeden z najlepších. Ale nezdržuj, že musia ísť do roboty, musia ísť oneta riadiť veci. A čo, aká robota? Sa tu napchávate s prepáčením. Som chcel už ten hodok, pokiaľ by to bolo možné. Však, ale tento víkend to je naozaj len taká okresná liga. Budúci víkend to už bude celonárodná však. Extraklase, veru, že áno. A nie je to trošku kamikadze? Veď ľudia budú na seba takto hromadne chrklať. Nenakazíme sa tam? Nie, naozaj, ja to už kade chodím, tade to hovorím, že naozaj sa ľudia nemusia báť, lebo tak sme na to všetko mysleli, aby bolo dobré. Aj tie ochranné pomôcky, aj tá dezinfekcia, všetko tak, ako má byť. Nemusia sa báť. Pán minister, ja som na to myslel ešte viacej ako vy a lepšie som našiel. Urobte to, jak budú teraz dušičky na cintorinoch. 3/4 národa bude na hroboch, postavíte sa pred branu, budú vonku, budete ich mať všetkých pokope a môžete testovať. A to by sa ľuďom asi veľmi nepáčilo. Presne tak, čo si sa ty zblázil, nepočúvate ho. Tebe duchovno nič nehovorí. Tak človek príde kontemplovať nad hrob, je to intimná chvíľa. Jaké duchovno, jaká intimita, však sa pozri, jak tie sviatky vyzerajú. Vonku sú to predanie vencov, sviečok a one. Hotdogy tam majú pred cintorinom, one stánok na cukrovú vatu. Jaké duchovno. No tak stojím tam jednu špajlu pichy do cukrovej vaty, druhú niekomu donosá a mám otestovaný národ. To, čo ty rozprávaš? Čo to tak? No, nech bude, ako bude nič horšie, ako táto klobasa vás už dnes nečaká. Nech sa páči. Bodaj by to tak bolo. Bodaj by to tak bolo. Niečo napite, nejaký lockdown? No, lockdown. Však keď nebude dobre testovanie, tak počkajte, aký bude lockdown. Kriste Ježišu. No dobre, tak vám želáme teda tiež pekné dni, pekný lockdown, príjemné sviatky. Ja vám ďakujem, chlapi, a držte sa. Všetko dobré. A nezabudnite sa aj otestovať. Určite. Dovidenia. Majte Bacha sa. Rasako. Dovi. Dovidenia. Jaký maličký, nie? Čo vlastne na obraňuje? Paradox. Naď a pritom malý. Pospolitý ľud sa mu na to vykašle. No tak preto ten ľud treba testovať, lebo kašle. Ja rozumieš, nechápem tomu, čo tým ľuďom vadí. Majú to zadarmo, nebolí to. Čo im vadí? Nech idú, ja pôjdem. Ja tiež. Jari. Chlapci, ja neviem. Takto to na nás z hurta vybľafnúť? Keby za to dávali pol litra borovičky zadarmo, to by si videl. To by si videl účasť. Účasť! No. Lepší nadrbaný národ, jak nakazený. Však hej. Doriči. Tak najskôr oslobodia Kočnera a teraz dajú Trnkovi len pokutu. A 15% splatu dolu po dobu 3 mesiacov. Chápeš? A ešte môže zostať ďalej prokurátorom? Rozumieš tomu? No, však dočkaj, ešte mu spätne doplatia ten rok mimo službu. Ale čo ty nevideli tie nahrávky? Nepočuli mu, ako mu Kočner nadáva za to, že vydiera Hašáka? A ako počiatok rozpráva o kradnutí miliardy zo štátu? Tak vidíš, na tej nahrávke s Kočnerom vraj nevideli dôvod na trest. Vieš čo, tam nebolo čo vidieť, bolo treba počúvať, to bola nahrávka. Tak, že prokurátor niekoho vydiera, to není na trest? No na Slovensku ne, zjavne. Vieš čo, my sme normálne banánová republika, už ani to nie. Nám tu zostalo len pár šupiek a maximálne nálepky na chladničku. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Trojku poprosím. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Tie vaše kukačky poznám. Mňa neogabete, veď vy ste tá poslankyňa, nie? Pani Cigániková. No, to nie som. Si blbec. Biháriová. Pani predsedníčka Irena, doktorka Biháriová. Pardon, dobrý večer. Biháriová. 35.
Prepačte mi, ja asi tým, že ste cigánka, tak sa mi to tak... Dobre, dlo, Romka, prepačte, ja sa ospravedlňujem, nič, zlom, ja nie som rasista, pozor, že on nie som. On je rasista, on je iba debil. Ale to sme dvaja a okrem toho ja som barvoslepý, takže prepačte, prosím vás. V pohode, stretol som už aj väčších blbcov. No tak to ste ma teraz mi polichotili. Prosím vás pekne, ale veď, teraz si spomínam, Danko vás tak nazval, nie? Cigánečko. Náš Andrej. Tak to Nicholsonovu zase. Nicholson? Si úplne vytretý už. Váši? Tak ale však ona není cigánka, nie? To čo je ten Danko už úplne... Haha, čo je sprostý. No, tak si odpovedal. Ale vy ste... To PS. Áno, post scriptum. Tak aj vo voľbách ste skončili post scriptum, čo vám zabuchli dvere parlamentu rovno pred ksichtom. No tak ako to znášate, čo si myslíte, čo sa tam mohlo stať? Už povedzme si rovno, no nemali sme bohvie akú kampaň. Dobre, môžem sa vás ešte opýtať? Nech sa páči. Už prvý dojem asi nenapravím, ale myslíte si, že Slováci by prijali Rómku za premiérku? Viete čo, ja si myslím, že ľudia na Slovensku sú oveľa lepší, než si oni sami o sebe myslia. Si pozrite, sme si hovorili, že na Slovensku nemôžeme mať ženu za prezidentku. No, stalo sa. Bohužiaľ, stalo sa. No. To vám klieskam. Bohužiaľ, máme takýchto spoluobyvateľov. Uh-huh. Je to v poriadku. Keď kúkam do tých vašich hnedých krásnych očí, viete, čo si ľudia myslia? Že vám ako Rómom sa toho viac prepečie, že máte akúsi trestnoprávnu imunitu. Ale, ale. No, je to tak. Ale veru, toto počúvam od ľudí a zrovna od takých, ktorí vám na jednej strane povedia, že Rómovia majú trestnoprávnu imunitu a zároveň vám povedia, že sú ich plné basy. No tak buď majú trestnoprávnu imunitu, alebo sú ich plné basy. Ide o to, jak ste presne zase povedali, že my sme krajina dezinformácií, my sme hoaxová nová väz, ľudia veria s prostostiam, bahnia sa tomu, jak diviaky v blate, toto je jedno z nich, hej, prasatko. Čo? Áno, ty! Tak za to, že tu s tebou po nociach brainstormujem, neznamená, že tomu verím. A vy ste, prosím, čo okrem toho, že ste politička? Čomu sa venujete? Však právnička, ne? Ste. Stresnoprávna právnička. Stres. Však ste študovali nauka na Univerzite Komenského. Ja som tam tiež chodil. Čo si ty? Však si chodil, ja som nedochodil. Nedoštudovaniec je to. Všetci máme maturitu, tak sme... No, niekto ledva, ledva. Oči s tvrdými. Kto napísal? Bolo pre teba, si sa bavil, nie? Čo tá marihuana? Dekriminalizácia, furt to tak akože nejak riešite, aj tá vaša strana, však ste mala nejaké, ne, niečo sa mi tak... Čo, vlastne čo? Že, jak? Inak, nedívajte sa, drahá moja, s týmto ja nesúhlasím. Drogy sú svinstvo, to je diablovo konopné semeno. Ani, ale tu nejde o drogy. Tu ide o tresty, o spravodlivosť. Vám sa dá zdá normálne, ak človek, ktorý má pri sebe marihuanu na bežnú spotrebu, tak toho pošleme na 12,5 roka do basy. A potom tu máme človeka, ktorý brutálnym spôsobom znásilní ženu a dostane 4,5. Tak, no tak je toto spravodlivé? Dobre, ale keď A, tak aj B, tak nech potom zakažu aj alkohol. Počkaj, nerúhaj sa! Pozri, jak dopadli Indiáni. Prečo môže byť alkohol považovaný za národný folklór, hej? Tradícia, dedičstvo, že je to normálne, že večer nagrcám susedovi do muškátov, ale za drogy, pre vlastnú spotrebu, niekto ide do basy dvíhať, one, mydlo väzňom. No tak ty sa nejako vyznáš. Čo vyznáš? Tak nevidí, čo sem chodí na tých monitoroch, čo sem chodí po nociach, akí ľudia, v akom stave, čo všetko majú v sebe, ešte za volantom sedia? Vážne? Jasné. Zhulený, no tak to je otázka, či zhulený alebo ožratý, nech si doma robí, čo chce, ale nech si nesadá za volant. No vidíte, vedeli by sme sa dohodnúť, len sa netreba báť otvárať témy. Jasné, pani Bihariová, tak. Ďakujem vám. Majte pekný večer, páni. Dovidenia, nebojíme. Dovidenia. Počkajte, čo vy zaručí, že ak by ste boli v parlamente, nebudete kopať iba za Rómov? Nezáleží na všetkých. A som farboslepá ako vy. Váže? Keby vedela, že ja nie som. Don't worry, Bihari. To spieva Bobby McFerry a Bihariovci. A Michal, tu je niečo pre teba. Klimatickí aktivisti blokovali vstup na úrad vlády a ministerstva. Planéta si bez nás vystačí, my bez planéty nie. To ako keby som teba počul. Bol si tam? Nebol. Som nemohol, som mal službu. Som tam došiel, až keď bolo po všetkom.
Akurát som po nich stihol upratať. No tak toto sú výhovorky, Miky, ja som sklamaný. Výhovorky, čak aj transparent som si chystal. A čo si tam mal napísané? Neserte si do huby. No tak ty si hotový revolucionár, Che Guevara si chýbal. Ekológia je jediná vojna, ktorú sa oplatí bojovať. Zachráňme matku Zem. Však aj ja bojujem. Jak? Ja pomáham. Planéte už len tým, že sa kamarátne s tebou. No mohol by si aj viac. Napríklad prestať jazdiť na spaľovacom aute. A ty by si mohol prestať predávať fosílne paliva. No je dosť možné, že keď nebude sedieť inventúra, že aj prestane. Ale neblázni, Michal. Čo by bolo s Jarim? Kto by ho pomaly a nežne trávil klobáskam? Však ťa prejde smiech. Ťa prejde smiech. Ekológia Jari sa týka každého jedného z nás. Vieš, čo povedali Indiáni, kým ich teda rozleptala ohnivá voda? Našu zem nám nedarovali rodičia, ale nám ju požičali naše deti. Takže sa to týka aj teba. Musíme to robiť kvôli našim deckám. Pozri sa, v akom stave sú, jak sú sprosté. Minule tu bol jeden chlapec, v novinách bol Stalin. Pýtam sa, vieš, kto to je? Ne. Stalone? Ne, železný muž. Iron Man? No, čo chceš? Veď to už minule som čítal, povedal to už náš kapitán poézie, Andrej Danko, že detičky nám otupievajú. Vieš, všetko je na internete, stačí im to zapnúť, nič si nechcú pamätať, nerozumejú súvislostiam. Takže kam to dopracujeme s takouto mládežou? A tiež si povedzme na rovinu úroveň niektorých učiteľov. To tiež. Vraj 31% učiteľov verí tomu, že spolu s vakcínou, máš to tam? Nás budú čipovať. Čo my chceme od detí? Čo chceš od tých detí? Jak tuto minule malému nechutil hot dog, tak ho zahodil tam do travy a babka mu hovorí, nechutí? Hitler by ťa naučil variť. Kto? Pes. No, tak čo chceš? Ahojte. Miško, odpíš mi to, prosím ťa. Jasné. Ti to povykladám, dobre? Ako sa máš, Mirka? Tak, pracovne. Aha, vidím, že aj som sa čudoval. Nie, že by si predtým... Akože nie, pracovať sme Miroslavu ešte nevideli opatrne. Počkaj, čo tu trepeš, ak aj ty napríklad tiež sedíš celý deň za volantom a večer vyzeráš jak zbytý pes. Počuj, môžem si urobiť hot dog? No, jasné. Spýtaš? No tak, som slušná. Ťa mám rada. A tebe spravím, páči. Dík. Čo sa stalo? Čo sa vám prihodil? Nič. A vám? Počuj, Miško. Tak som ti chcela, že vieš, že keď sa šéf akože bude pýtať, tak ty sa neboj aj povedať, že aj ja ti tak pomáham. Vieš? Že aká som pracovitá. Aká som zlatá na teba. Hm, Miško? No teba má šéf rád, nie? No. Teba má rád? Ty si jeho obľúbenec, ty si jediný v zisku. No tak povedz, že jak ja ti tu pomáham všetko. Aby sa ti tu darilo. Aby si mal tovar krásny. Hm? Aha, dobre. Však som jak taký zbytý pes večer narobená. Miško. No, tak čo? Odpíšeš mi? No? Páči? No? Zaujímavé. No? Ďakujem. Čauko. Dovi. Dovidenia. To je mrcha. To je mršina mršata. Ne, ona sa normálne zalúbila do mňa. Do teba? No ne, do teba, jasné, že do mňa. Stačilo zmeniť voňavku. Môj zlatý, znižujú sa stavy. Tak si to u šéfa vybavuje cez teba. Normálne ťa má na háku, až v oblasti konečníka by som povedal. Ale teraz, keď ťa potrebuje... Hodok mi spravila. Prevracia kabáty, birmovaný komunista Fico je oproti nej miništrant. Čo ja s ním mám? Fico mi nikdy nespravil hodok. Urobil by ti aj americký, keby videl, ako ťa to poteší. Ale zaplatila len jeden, tento si musíš zaplatiť sám.
Ale to znamená, že šéf to tu nezatvorí. Áno. Lebo mám hotdog? Si jeho obľúbenec. Jediný v zisku, máš obrad, má ťa rád. Ty si zamestnanec roka, storočia, milénia. Môj zlatý, pripíjam na úspešného pracovníka Michala. Čau. Na zdravie. Hádaj na stokrát, kto má Miroslavu rád. Náš Miško!